Rád by som vás privítal na našom pravidelnom webinári, ktorý sa volá 30 minút pre váš prehľad v online marketingu a organizujeme ho asi tak raz za dva mesiace a snažíme sa v ňom sumarizovať veci, ktoré sme si v digitálnom marketingu všimli, považujeme ich za dôležité a radi ich my zdieľame. Snažíme sa odfiltrovať uh, hype od uh, podľa nás skutočne dôležitých veci. Tak vitajte a najbližších ani nie 30 minút, väčšina to býva menej, lebo na konci býva ešte kvíz. Budem vám ukazovať nejaké novinky, ktoré som si pre vás pripravil. Ako vždy to nahrávame, čiže aj tí, ktorí sa nemôžu zúčastniť celého alebo, alebo nemohli prísť vôbec na tento webinár, tak dostanú nahrávku. A takisto s prezentáciou a keď sa chcete čokoľvek spýtať, tak najjednoduchší spôsob na to je cez slido slido.com a kód udalosti je 30 min. A predstavím sa, moje meno je Jan Laurenčík a som senior konzultant v Basta Digital okrem toho som Google Certified Trainer so špecializáciou Google My Business, alebo teda ponovom je to Google Business Profile, ale ešte som si to tu nepremenoval a budem sa tešiť, keď sa so mnou prepojíte na niektorej zo sociálnych sietí, ktoré používam, napríklad LinkedIn alebo Twitter. Dnes nás čaká ako vždy zo pár kľúčových noviniek z marketingu v digitálnom svete. Okrem toho taká širšia téma, ktorú takisto vždy pripravujem, je, tentokrát je to, ako zvýšiť sledovanosť video obsahu a prečo sa to oplatí riešiť, čiže niečo ako SEO pre video. A napokon odpovede na vaše otázky, čokoľvek sa chcete spýtať, tak cez slajdov je to najjednoduchšie a môžete tak robiť počas celého webináru a aj na konci sa k tým otázkam dostanem. A potom Kahoot quiz s lákavou cenou pre najrychlejších a najlepšie odpovedajúcich. Tak poďme sa na to pozrieť. A predtým, ako ukážem nejaké novinky ja vám, tak ma zaujíma, či a čo považujete za dôležitú novinku za posledné mesiac, dva. A odpovedať môžete cez slidokom, ako tu udalosti je 30 min, tak ja počkám na to, či pribudnú nejaké odpovede od vás a dúfam, že teda uvidím, že či som sa trafil z nejakou z noviniek s tým, čo poviete vy na posledy. Tu najčastejšia odpoveď bola GA4, čiže Google Analytics 4 ako kľúčová novinka za posledné obdobie. Čiže to vám vopred poviem, že to, tentokrát pripravené nič na tú tému nemám, takže to tam nebude, hoci to môžete samozrejme uviesť, ale som zvedavý, že či tam bude aj niečo iné, keďže tých noviniek v digitálnom marketingu aspoň teda na taký prvý pohľad sa javí stále veľa. Nedávno bola pre digitálny marketing celkom významná konferencia Google Marketing Live 2022, na ktorej Google každoročne oznamuje nejaké veci, ktoré plánuje chystať. Vidím, že niekto z vás píše, to je nová funkcia slide, to som si ešte nevšimol tak som zvedavý, že čo tam bude a chcem pozvať aj ostatných, že môžu využiť túto príležitosť a podeliť sa o nejakú novinku, takže niekto z vás za kľúčovú novinku považuje kukylištu a pokles merania štatistik v Analytics. Súhlasím, tomu sme sa venovali naposledy a to je téma, ktorá nás bude ešte asi prenasledovať v dobrom aj zlom slova zmysle najbližšie mesiace podľa mňa až a vidím, že ešte niekto ďalší píše, tak počkám, kým sa to tam objaví a potom hneď sa pustím do tých noviniek, ktoré som nachystal ja. Takže kukvíliž pokles merania štatistik analytics určite, my pri niektorých našich klientoch vidíme tie poklesy a prekvapujúco alebo neprekvapujúco sú tie rozptily v poklesoch veľmi veľké. Máme jedného väčšieho klienta z oblasti Automotive, ktorý vidí 90% štatistik, ktoré videl aj predtým, ale máme aj takých, takých klientov, ktoré majú tie poklesy oveľa výraznejšie, takže asi je to téma, ktorá trápi všetkých. Vyzerá to tak, že ten ďalší človek, čo písal novinku, tak prestal, tak ja idem ďalej teda. Uh, nedávno som si všimol v newsletteri Mareka Šulika Marš veľmi zaujímavý tip na štatistiky o tom, kde rastli náklady na reklamu a klesali a kde rastli rýchlo. A vidíme tu graf, kde, porov, kde sú porovnané náklady na reklamu v rôznych kanáloch celosvetovo. Um, vyhľadávanie televízia online, online display a tak ďalej. A tak ďalej. A vidíme, že najväčší nárast, to je červený stlpec oproti takému bledšie modrému 2021 oproti 2020 bol v tých digitálnych kanáloch, čiže vyhľadávanie to vedie, ale aj online video, online display. A väčšina ostatných kanálov, tie narastím ale takisto, a, ale niektorých boli horšie ako v roku 2019, čiže uh, tým, že tento výskum bol publikovaný spoločnosťou, ktorá sa zameriava na TV reklamu, tak uh, aj ten na tú istú grafu, že, že TV sa vrátila naspäť do pôvodnej kondície, dokonca sú náklady na TV reklamu ešte vyššie ako v roku 2019. Ale vidíme, že tie digitálne kanály to valcovali, aj offline ako OOH alebo printy a tak ďalej, tak mali vlastne menšie čísla ako v roku 2019. To, že reklama v televízii dočasne poklesla na cene, čiže bola lacnejšia, spôsobilo, že po mnoho rokoch, ak vidíme tam štatistiky od 2015 až 2021, uh, výrazne narastol počet firiem, ktoré inzerovali alebo spúšťali reklamu v televízii poprvýkrát, čiže také niečo ako na Slovensku bolo napríklad Dedole s Jim Beam, alebo WebSupport, uh, Izador, Apparel, čiže inzerenti, ktorí s TV reklamou začali, tak podobne to vidíme aj na tomto grafe, že nie je to len príklad Slovenska, ale takýto istý scenár sa opakoval aj na iných trhoch, že počet prvoinzerentov výrazne stúpol kvôli nižšej cene, ktorá sa asi teraz vrátila do pôvodných kolejí. Video sledujeme ešte viac ako pred pandémiou, čiže tie predpandemické roky ako 2018 a 2019. Sledovanie, alebo teda čas, ktorý sme strávili denne sledovaním videa, pozvolená rastol, potom prišla pandémia a narastol výrazne. Neplatí to však pre všetky kanály. Vidíme, že na čele sú TikTok, YouTube alebo iné online video platformy, pred tmavomodračia, tmavomodračia, kus toho grafu alebo diagramu je porno, potom je tam kino a tak ďalej, tak ďalej. Sú tam aj streamovacie platformy, to je taká bledočervená, ako napríklad Netflix. Čiže uh, sledujeme to viac ako pred pandémiou, ale viacero tých kanálov 2021 oproti 2020 poklesli, keď sa viacero obmedzenia uh, uvoľnili. A... Ale ten nárast najväčší zaznamenali teda opäť tie digitálne kanály. Zaujímavé z tohto z tohto výskumu bolo aj to, že, že čas, ktorý, ktorým sme my zasiahnutí reklamou, by sa mohol zdať, že stále stúpa, lebo pánuje v ľuďoch veľakrát taký názor, že tej reklamy je stále viac a viac. Toto je konkrétne uh, graf, ktorý ukazuje, koľko minút denne uh, sme vystavení videoreklame a tým, že vlastne stúpa počet ľudí, ktorí používajú streamovacie platformy, kde reklama zatiaľ uh, dostupná nie je, tak vlastne paradoxne počet minút, ktoré ktorými, počas ktorých sme počas dňa zasiahnutých videoreklamou uh, klesol a najzaujímavejšie je to vidno na mladých, mladých ľuďoch, kde ešte pred 10 rokmi uh, ten čas, ktorý sme videli reklamu počas dňa bol 18 minút a teraz klesol na niečo okolo 12. Čiže to je zaujímavé a paradoxné, že vďaka vlastne tým streamovacím službám, kde reklama dostupná nie je, tak aj reklamy vidíme vlastne menej. Ďalšie zaujímavé čísla od Marka Ritsona. Hoci som sa o nich dozvedel opäť z newslettera Marš, sú o tom, že ako vlastne marketéri a ľudia, ktorí sa venujú biznisu veľakrát, začnú preceňovať. Či už nejaký nárast alebo pokles, tu vidíme grafy, ktoré ukazujú, koľko ľudí bolo v kinách v roku 2020 versus 2019. Vidíme tam kvôli pandémii obrovský prepad. Prípadne, ako prepadol záujem v UK o pánske obleky. Opäť z so rovnakého dôvodu vidíme tam obrovský prepad. Prípadne preceňovaný nárast, ako sme videli vlastne... <laughs> pri e-commerce, kvôli pandémii, ktorý vlastne výrazne narastol, obraty e-shopov vstúpali. Tuto je nálevo graf podielu celkového retailu v USA a podielu vlastne e-commerce, ako, ako zrastol. Prípadne vidíme z, z, narast ceny akcií firmy Zoom, opäť kvôli pandémii, keďže to bol jeden z tých najpoužívanejších nástrojov na rôzne videohovory a tak ďalej, konferenčné hovory. No a Margriton veľmi zaujímavé pojednáva v tom článku, ktorý budete mať na linkovaní prezentácii o tom, ako to je veľakrát dané tým, že že ako ľudia robia všetké predpovede tohto typu, že teraz už sa bude nakupovať len online, alebo si ľudia budú nechať donášať potraviny a kupovať, objednávať tých cez internet, tak ľudia budú obedovať len volt a tak ďalej a tak ďalej. Že tie predpovede veľakrát robia ľudia, ktorí na to nemajú nejakú kvalifikáciu a marketéry nemajú žiadny, žiadny odborný background v tomto, častokrát, teda podľa neho odporúčam ten článok rozsiahli, pretože veľakrát sa ukáže, nazval to, že, že nudná hneda čiara, continuity, že vlastne tu všetky štyri grafy, ktoré som predtým ukazoval, sú uh, už aj do súčasnosti, kde vidíme, že, že podiel e-commerce nad celkom retaili síce dramaticky stúpol, ale potom sa vrátil na úroveň, ktorá zodpoveda tomu trendu, ktorý bol vlastne dlho, dlho, dlho doby. To isté platí o akciách firmy Zoom. Plus, minus to isté, hoci ešte nie sme stále naspäť pri navštevnosti kinách, toto je graf z UK, alebo v záujme ľudí o mužské obleky, takže bola to hnedá nudná čiara a veľmi zaujímavé o tom, ako vlastne sa na tie data treba pozerať s dlhodobejším trendom a nie s nejakým krátkodobým výkyvom. Link budete mať v prezentácii. Poďme sa pozrieť na pár takých noviniek, ktoré sú, ktoré sú také možno menej významné, ale ukazujú nejaké trendy, ktoré bude možno že je zaujímavé riešiť o pár rokov. Tu je ukážka, ako sa vlastne dá dnes hľadať v Google appke e, pomocou fotky. Keď sa tento loop tu bude ukazovať, tak vás úplne teraz to odfotím. Začnem vyhľadávať takéto šaty. A novinka je, že môžem tú fotku doplniť aj o text, čiže môžem chcieť tieto šaty v zelenom, alebo dokonca môžem toto vyhľadávanie po pomocou fotky alebo ten multisearch, ako to v Google volajú, a doplňať dokonca aj o hlasové vyhľadávanie. Čiže je úplne jedno, ktorý typ vyhľadávania použijem, ale môžem kombinovať obidva s fotkou. Celkom zaujímavé, som to dnes testoval v mojej Google appke, ktorú som si na iPhone aktualizoval, ale tam takúto možnosť kombinovať to ešte nemám, ale možnosť vyhľadávať podľa fotky tam mám, čiže už máte zrejme všetci, ktorí používate či už Android alebo iOS a ale máte túto Google appku, čiže odporúčam to vyskúšať a možno inšpiratívne alebo možno zvýši pre, pre vás vo vašich očiach dôležitosť toho, aby ste mali pri produktoch alebo čomkoľvek, čo máte na vašom webe, aby ste mali správne fotografie, reálne fotografie, nie ilustratívne nejaké z fotobank a podobne, aby tam vlastne zodpovedalo to tomu, čo, čo presne predávate. Takže to je taká prvá inšpiratívna vec. Druhá taká praktická súvisí s videom a formátom YouTube Shorts, ktorý mňa osobne nadchol, keď som to prvýkrát videl. Je to vlastne reakcia Google, aspoň tak som to si načítal, že to je reakcia Google na nové sociálne siete, ako je TikTok, kde takéto tie krátke videá sú vlastne tým hlavným artiklom tých sociálnych sietí, čiže YouTube Shorts bol, sú vlastne krátke videá, ktoré na YouTube sú výlučne v tejto vertikálnej podobe, čiže na výšku. A myslím, že tam je obmedzenie, že sú do jednej minúty. To už som zabudol, nie také podstatné, to si viete vygoogliť, ale zaujímavé na tých YouTube shorts je, že tým, že je to nový formát a Google to tlačí, tak sa renkujú veľmi dobre na YouTube. Čiže keď niečo hľadáte a existujú na tú tému nejaké YouTube shorts, tak tak ich Google preferuje. Dokonca som si všimol, že veľa videí, ktoré YouTube Shorts e, natívne neboli, tak ich Google za tak začal považovať, lebo splňali e, tie kritéria. Čiže e, to je zaujímavé, ale kvôli čomu to ukazujem, je, že e, pardon, je, že e, už sú aj s reklamami, čo doteraz e, nebolo. Čiže e, niektoré typy videoreklam Google automaticky e, upraví na to, aby mohli byť použité v YouTube Shorts, čiže už to nebude taký format, alebo taká časť YouTube, ktorá je, nie je, uh, neobsahuje reklamy, čo je také osviežujúce v dnešnom digitálnom svete, ale už aj tam teda tie reklamy budú, dokonca jedna z tých noviniek, ktorá odznela na Google Marketing Live, hovorí, že tie YouTube Shorts bude možné uh, obohatiť aj o... Uh, reklamy z produktových feedov, čiže tam zrejme bude možné dynamicky zobrazovať nejaké produkty priamo, čiže super pre zadávateľov, pre e-shopy. Ďalšia novinka súvisí s Google Shopping Ads, čo predpokladám, že tí, ktorí máte e-shopy, tak už by mala byť povinná jazda. A ak nie, tak vedzte, že... Že uh, robíte v tom možno, že chybu. My shoppingets uh, sa snažíme používať aj pre také nie vyslovene retailové veci, čiže dá sa to použiť dokonca aj pre pobyty a podobne. Takže uh, shoppingets, respektíve testujeme to. Uh, tá novinka je, sa týka teraz najmä uh, predajcov módy, čiže oblečenia uh, A spočíva v tom, že a Google sa snaží obohacovať uh, tie výsledky vyhľadávania pri produktoch, ako vidíme tu, aj o Shopping a tam na tom, na tej animácii, dúfam, že ju teda vidno, lebo mala 25 mega, keď som ju stiahol, tak je ukázané, ako si niekto vyhľadával nejaké konkrétny typ oblečenia na snowboard konkrétne a videl tam normálne uh, produkt produkty a medzi tým shopping, čiže to boli organické výsledky produktov a medzi tým vlastne uh, je tá reklama na produkt, ktorá vyzerá vizuálne inak. Toto je, myslím, dostupné dnes len v USA, ale v tom článku, kde som o tom čítal, tak sa zamýšľali nad tým, že, že to je zrejme trend, ktorým sa pôjde aj nielen pri produktoch súvisiacich s modou, ale pri všetkých možných shopping povolených veciach. Takže zaujímavá vec. A ďalšia novinka. A mňa nadchla, aj poviem, prečo neskôr sú 3D modely produktov vo výsledku vyhľadávania. Tak toto vyzerá, opäť dúfam, že to vidíte, to gifko, a je to vlastne vyhľadávanie produktu, a kde sa namiesto fotografie zobrazí 3D model, čo by mohlo znieť, že však, ale prečo veď fotka je lepšia, no ale pozrite na to. A ten 3D model je možné, takto vyzerá to vyhľadávanie, kliknem na to a môžem si ho pozrieť vlastne v tom priestore, kde sa nachádzam, čiže vo vlastnej obývačke napríklad. Je to veľmi podobná funkcionalita, ako používa IKEA, a neviem, či dokonca nevyzerá úplne totožne, ako používa IKEA na svojom webe, kde si môžete veľa tých produktov vyskúšať priamo v interiéri. Naposledy som skúšal nejaký stôl na moju terasu. Takže toto je zaujímavé. Čo to znamená pre slovenského predajcu čohokoľvek je, že možno, že ak ste niekedy rozmýšľali nad tým, že okrem fotografií produktov by sa zišli, zišlo mať aj 3D modely, tak možno, že to nebol úplne hlupý nápad a ak ste nad tým nerozmýšľali, tak možno, že zistiť spôsob, ako sa taký 3D model vyrába, to ja teda netuším, by nebolo možno vôbec hlúpe. Takže 3D modely produktov. Zajímavá novinka a taká, čo si podľa mňa väčšina ľudí nevšimla a možno, že ani ste nemali kde, je, že priamo v Google mapách je, sa bude zobrazovať, zrejme sa bude zobrazovať aj niečo, čo som nazval chvála. V angličtine to bolo justification a neviem presne, ako, že čo všetko tým bolo myslené, pretože to je skôr ako nejaké odôvodnenie, že prečo to, čo tam vidím, by som mohol si navštíviť. Tu je ukážka, ako niekto hľadal uh, právnika uh, niekde v USA a výsledky, ktoré sa nám zobrazili, tak niektoré z nich sú priamo v mape obohatené o nejaký, nejakú, ja to nazvem chvála, ale v angličtine by to bolo teda justification a je tam niečo, čo si Google myslí, že by ste boli radi, keby sa zobrazilo v mapách. Uh, všimol som si, že v tom článku, kde som sa o tom dozvedel, boli za tým spomínané len uh, reviews, čiže hodnotenia a zrejme, keďže uh, bolo to odvodené, že Google, Google si myslí, že by ste boli radi, keby sa to tam zobrazilo, tak pôjde o také, kde je 5 väzdičiek a niečo fascinujúce napísané o vašej firme. No, ja som si všimol, že na slovenskom trhu takéto niečo ešte nevidno, ale všimol som si, že tam zobrazuje veľakrát Google automaticky pod tým názvom buď kategóriu, ktorá je, ktorá je uh, oveľa teda veľmi často popisnejšia ako ten samotný názov. Povedzme, že keď niekto má nazva, nazvaný uh, aquapark, že sa volá Galandia napríklad, myslím si, že tak sa volá jeden v Galante, tak podľa toho, nemusí človek hneď vedieť, že o čo presne ide, hoci vyhľadával povedzme akvaparky, ale tam pod tým názvom častokrát býva napísané práve tá kategória na Slovensku. Ale nielen kategória, myslím si, že tam bývajú aj také veci ako služby, čiže niečo, čo je použiteľné pre to vyhľadávanie. No a teraz táto novinka spočíva v tom, že tam začal Google zobrazovať už aj nejaký super review, nejaké super hodnotenie. Takže o to, o to ďalší argument, teda navyše, prečo by ste mali vlastne vedieť, čo sa tam vo vašej firme píše v Google mapách, čiže v Google business profile, pracovať na tom, aby ste mali pozitívne referencie a tak ďalej a tak ďalej. Keby ste inak toto chceli do hlubky, tak v budúci týždeň, ešte neviem presne, ktorý deň zabudol som, či 15. či kedy máme webinár Lokálny marketing, kde sa budeme tomuto venovať oveľa, oveľa viac do hlubky. Ďalšia novinka, respektíve to nie je novinka, ale je to tým na článok, ktorý som zachytil v pravidelnom formáte od Michala Tramitu na LinkedIne. Digi, digi omrvinky, alebo ak sa to volá, neviem, zabudol som. Ale dával tam článok o, od Content Vista, o, kde bolo 99 typov na LinkedIn príspevky. No a najprv som si to pozrel, podľal som si, že to je taký ten motivačný, podľa tej infografiky, ktorú vidíte naľavo, že to je taký ten klasický motivačný zoznam niečoho, čo, aj tak sa ťažko publikuje, ale keď som si tých naozaj pozrel väčšinu z tých 99 typov, tak sa mi, sa mi zdalo, že to je dosť použiteľné pre niekoho, kto by na LinkedIn -e chcel intenzívnejšie publikovať. A z rozhovorov z veľa z vás mám pocit, že, že viacerí ľudia hovoria, že aj by na tom LinkedIne niečo dávali, ale nevedia, čo tam dávať. No a v tomto článku bolo toľko typov, že už aj niekto, kto je Uh, relatívne introvertný by si mohol vedieť vybrať niečo a že mne sa veci ako napríklad zdieľať svoje pracovné rutiny, respektíve, že niečo, čo nemusím, um, kvôli čomu si nemusím robiť nejaký research, pretože to častokrát býva tiež dôvod toho, prečo ľudia na LinkedIn neprispievajú, že nemajú čas na to, aby si niečo vyskúmali, čo, čo bude, uh, čo by mohlo tých ľudí zaujímať. A toto boli také veci, že netreba uh, robiť nejaký veľký research. Napríklad zdieľať svoje pracovné rutiny či zvyky alebo typ na zvýšenie produktivity, keďže každý nejaké rutiny má, tak môže to byť zaujímavé povedať niečo o častej milnej predstave, čiže niečím, nad čím zálamujeme rukami, že aj to sú proste, zase si od nás myslia, že robíme toto a toto a my pritom robíme niečo iné napríklad, čiže nejakú milnú predstavu z pracovnej oblasti, v ktorej fungujeme. Prípadne ukázať niečo, čo sme sa nové naučili. To mne fungovalo veľmi dlhú dobu, keď som pravidelne publikoval niečo o lokálnom marketingu, že som sa stále vzdelával a potom mi to prišlo, už keď som si to preštal, ten článok, tak môžem napísať tri vety o ňom a dať to na LinkedIn a tak ďalej. Čiže oplatí sa nalinkované v tomto článku, je tam, myslím, že ich viac ako 100 a úplne dole nájdete tie, ktoré, ten článok nie je úplne najnovší, ale je aktualizované nedávno a úplne dole nájdete tie aktualizačné momenty. To boli novinky, ešte budeme mať našu tému. Čo odporúčam sledovať, to som aj minule skúšal, a urobím to aj teraz. Newsletter, ktorý vždycky čítam naozaj od začiatku do konca, sa volá Copyletter Gabky Koščovej. Keď si dáte Gabka Koščova do Google, tak si ja sa vám ukáže aj ten newsletter. Odporúčam sledovať naozaj je dobrý. Ak niekedy tvoríte obsah, tak toto je veľmi ľudskou rečou povedané, že, že ako, aké robia ľudia časté chyby, čo musí vyvarovať a tak ďalej. Naozaj odporúčam. A odporúčam sledovať aj jeden náš um, obsah, volá sa Marketing k obedu. A ak to nepoznáte, dajte si to napríklad na YouTube, alebo Spotify, alebo Apple Podcast, alebo kdekoľvek vyhľadávať Marketing k obedu, nájdete. A už máme, myslím, že 35 časti za sebou a stále viac ľudí to sleduje, možno by to zaujalo, zaujalo aj vás. A, a, slubovanú tému, ktorej ja budem hĺbšie venovať aj slúboval som ju v pozvánke je, ako zvýšiť sledovanosť video a prečo sa to oplatí riešiť. Zaujímavé to kvôli tomu, že to málo kto rieši. To sú veci, kde ja vidím príležitosť, niečo, čo, čomu málo kto rozumie a málo kto sa tým zaoberá. Tým, ak tvoríte video obsah, tak by vás mohlo trápiť, či a ako veľmi sledovanými je ľuďmi a vedzte, že sa to dá ovplyvniť. To je to, čo som chcel prvé povedať no. Prečo sa tým oplatí zaoberať? Video je všade a okrem samozrejme sociálnych sietí, tak Google sa snaží ho napchať, kde to len ide. Vidíme tu 4 screenshoty zo 4 rôznych častí vyhľadávania Google a to nie sme ani na YouTube a vidíme, že tam tomu video dominuje. Čiže tam, kde video nedominuje, je to dané častokrát tým, že ten video obsah neexistuje alebo neexistuje dostatočnej kvalite, ale vo veľa typov vyhľadávaní dominuje. Dokonca druhý obrázok na tomto screenshote je vyhľadávanie obrázkov a aj tam je už video na tejto druhej pozícii a sem vľavo dole. Čiže oplatí sa zaoberať čísla o tom, koľko ľudí sleduje video. To, tým vás nechcem nudiť. To snáď vieme všetci, že to je formát budúcnosti. Uh, idem ukázať pár vecí, že čo ovplyvňuje to, že ako YouTube a potom, respektíve to isté platí pre Google, tie videá zoradňuje. Vidno to na tomto grafe, ktorý je síce z 2018, ale upozornil ma naň človek, ktorému v tejto oblasti veľmi dôverujem a budem ho aj citovať neskôr. A to sú faktory, ktoré podľa toho výskumu na veľmi veľa videách ovplyvňujú to, že ktoré video sa zobrazuje ako prvé, druhé a tak ďalej. Tak ja som bol prekvapený, keď som to prvýkrát videl, že tam nie sú nikde nejaké, názov toho videa a podobne, veľmi vysoko, ale hlavne sú tam veci, ktoré súvisia s nejakou interakciou, čiže zobrazenia videa, počet subscriberov toho kanála a tak ďalej, nejaké lajky. Like. Potom až neskôr sú tam také veci, ako je počet kľúčových slov v popisku, v titulku a tak ďalej. Dokonca aj vek videa je jeden z tých faktorov a je tu tých parametrov veľa to bol výskum, ktorý robil niekto, hej, niekto, ktorého meno si nepamätám, ale človek, ktorého v oblasti YouTube sa veľmi rešpektujem, sa volá Alexander Rus. A on zosumarizoval, že čo podľa neho funguje, poprvé user satisfaction, čiže to, že, či uspokojí to záujem toho človeka, respektíve to, čo chcel nájsť, čiže watch time a priemerná časť, priemerný, tá objem toho, koľko ľudí si to video pozrie, čiže či 50% videa si premerne ľudia pozrie alebo viac. To je prvé. Potom video optimization, to sú tie srandy s tým, že vieme ovplyvniť názov, ten náhľadový obrázok, popis videa a tak ďalej. A potom je engagement, čiže komenty, shary, lajky like a teda. Takže to je, podľa Aleksandra funguje. Potom vyzvihol ešte autoritu. To sú subscribery, watch time, views, takže tie, do tých štyroch kategórií to rozdelil Alexander Rus. Aby čo si z toho zobrať, je, že nie je to len o tom, ako to video nazveme, ale je tam kopec iných vecí, čiže táto oblasť je hm, ako by sa mohlo zdať. Pár typov na optimalizáciu sú kľúčové slova, ktoré chceme, na ktoré chceme to video optimalizovať, čiže na ktoré chceme, aby sa potom umiestňovalo. My, my sme mali vedieť ešte pred nahrávaním, lebo zopakujem, nestačí to video len nazvať správne. Ak ho ľudia nebudú pozerať alebo nebudú dávať lajky, like, tak sa aj tak nebude ukazovať. To, čo ľudia hľadajú, vieme nájsť dobre v rôznych nástrojoch na analýzu kľúčových slov. Alebo dokonca YouTube Suggest, čiže to, čo ako vidíme tu na tom screenshote, otvoríme si YouTube, začneme písať tému, čo si myslíme, že že ľudí zaujíma a vidíme tam, čo s tým súvisie. Toto samozrejme som začal len ako R, ale keby som začal robiť ako schudnúť, tak uvidím tam kopec vecí, ktoré ľudí schudnutím napríklad zaujíma. Čiže tam viem nájsť kľúčové slova. Prípadne si pozrieť to, čo sa dnes renkuje na tých prvých miestach, ako to je nazvané, aký to má popis a musíme to prekonať, čiže urobiť lepšie. Vrátane samozrejme do toho obsahu videa. Uh, mňa prekvapilo, že aj ten náhľadový obrazok hrá dôležitú rolu. Alexander Rus tu dal na tomto obrázku, že čo všetko tam je dôležité. Ja som si z toho odnesol ako najdôležitejšie robiť ho hlavne na mieru, nenechať to na to, že tam však vyberiem si niečo z toho, čo mi tam YouTube ponúkne. Uh, napríklad uh, nejakú proste časť toho videa dám tam zaára alebo niečo také. Oplatí sa robiť to aj s brandingom, uh, s vysokým kontrastom k tým YouTube farbám, aby to proste vyniklo. Čiže to je náhľad, ten je dôležitý. A titulok treba napísať tak, aby obsahoval tie kľúčové slova, dokonca uh, podľa Aleksandra Rusa, aby začínal tým kľúčovým slovom. Dobre je, keď sa venuje jednej téme, čiže nejde, dneska, že nejde tam, že 5 vecí vyriešiť a do 50 znakov, lebo sa to potom dlhšie sa nedobre zmestia. A tu vidíme aj screenshot, ako to vyzerá, keď nazvete video konec Google Analytics, napríklad vidíme, že tam je prvý organický výsledok, hneď druhé video nazvané je rovnako zamerané na jednu tému. Ďalšie typy, a to sú veci, ktoré už malo kto robí, je robiť popisok naozaj hodnotný. Je dobre sa sústrediť na tie prvé znaky, lebo to sa bude väčšinou v Google zobrazovať najvyššie, alebo v YouTube pri tom videu rovno vedľa, ale Oplati sa robiť aj takéto široké popisy, čiže dávať tam mm, obsah súvisiaci s touto témou navyše, ktorý to nejak rozširuje. A veľmi dobré je používať aj hashtagy alebo tagy v, s kľúčovými slovami, ale vypichol by som uh, obohatenie o tieto časové značky, to je tu, vďaka ktorým, to sú tie, že v ktorej minúte, čo v tom videu sa rieši, vďaka týmto časovým značkám aj uh, youtube povieme, že čo kde vlastne sa rieši a môže to potom uh, m, vypaliť tak, že v Google sa zobrazí video uh, nie námierené na 0.0, čiže na úplný začiatok, ale aj niekde do stredu, keď umožníme Google porozumieť to, čo je vlastne v tých častiach videa. Dobre je používať titulky, hmm, kde to video je, je, ten, je tam prepis videa um, pomôžeme vtedy Google pochopiť obsah aj v prípade, že nejde o video v angličtine. Takže titulky sa dajú nahrávať vo viacerých jazykoch a dobre je nahrať tam aj v tom jazyku, v ktorom to video sa originálne nachádza. Google k tomu doplňa, to som si čítal v oficiálnom návode na Google Search Central, že čo bolo pre ňa zaujímavé, že to isté plus minus sa dá dosiahnuť aj s videami, ktoré nehostujete na YouTube, ale na vlastnom webe. Ale tu sú pár best practices, čo treba spraviť. Každé video, video na samostatnej podstránke, kde to video za, zaberá prominentné miesto, že je zjavné, že, že tej, tá podstránka je venovaná tomu videu. Vysokokvalitný náhľad, to je druhá vec, na ktorú upozorovali. A zaujímavé pre mňa bolo, že tie časové známky alebo tie kľúčové momenty vieme o, o Google povedať aj pri videách, ktoré nie sú hostované na YouTube, sú k tomu nejaké štruktúrované dáta, to už niečo, čo musíte povedať svojmu programátorovi alebo niekomu takému technickejšiemu, ale dá sa to aj s videami, ktoré nie sú na YouTube, to pre mňa bola novinka. Takže toto k tomu doplňa Google, Google a ešte som sa dozvedel jednu zaujímavú vec z newslettera Marketing Miner a súvisí s týmto, že Google sa nespolieha len na ľudí, že čo tam popíšu, ale snaží sa tomu video obsahu porozumieť, respektíve umelá inteligencia, za tým analizuje zvuk a pokúša sa pochopiť slova, rozdeliť na zmysl plné významové časti. Čiže analizuje zvuk, delí to umelá inteligencia, takže aj keď tam máme také video, ako teraz nahrávam, že len ja rozprávam, tak v budúcnosti bude tomu Google rozumieť a už aj teraz tomu rozumie v angličtine. Z videa extrahuje aj také veci, ktoré by sme nečakali, ako sú rôzne nadpisy, či keď tam máme nejaký vizuál, keďže chápe, že ide o dôležité momenty pasaže pasáže toho videa. Dokonca dokáže umelé, umelá inteligencia rozoznať predmety, čo sú v tom videu, čiže neviem, knihy za mnou napríklad, alebo mikrofón predo mnou, zvieratá pohyb a pochopiť, tam má byť nie, pochopiť dej toho videa. Spolieha sa aj na štruktúrne dáta a text okolo toho videa, ak je to video niekde vložené. Takže Dobrá správa pre nás je, že nemusíme všetko prepisovať, aby tomu Google rozumel, ale hudba v budúcnosti je, že tomu bude rozumieť. Otázky v slajdo nevidím, takže ak máte nejaké otázky, neváhajte ich napísať. 4 minúty pres presahujem tento webinár. Dúfam, že sa nehnevate, ale dovolil by som si ešte spustiť slubený kvíz. Takže nazdielam obrazovku. A tí, ktorí sa pravidelne zúčastňujete, tak viete, že že, že, súťažíme o poukážku na nákup v Martinuse v hodnote 20 eur. A zdieľam kahu obrazovku kahud.it, je to, kde môžete ísť, keď sa chcete do kvízu zapojiť. A PIN je 4381224. A vidím, že už ste viacerí na to zvyknutí, lebo nemusím nič vysvetľovať, už to naskakujete. Takže kahud.it, Uh, PIN je 4381224, alebo si naskenujte ten QR kód, ktorý tam vidíte, ten smeruje presne tam, niektorí možno máte aj Kahoot appku, a už máme tam 18 ľudí, čiže vidím, že uh, už je to polovica z tých, ktorí boli teraz online. A... Uh, dúfam, že všetko bude fungovať. Tak ešte počkám zo pár sekúnd, nechcem vás veľmi zdržovať, otázky sú len 4, pôjde to rýchlo. A ako vždy to robíme, tak prosím, ten, kto vyhrá prvý traja, teda to vždy oceníme prvých troch, alebo možno iba prvého, ale prvých troch som sa rozhodol dneska oceniť. A my napíšte potom, keď pošleme presku, že to som ja a ideálne, keď pošlete nejaký screenshot, aby vás nebal, Ale ešte sa to nestalo, že by niekto si vymýšľal. Takže vyzerá, že sa to tak zastabilizovalo, 24 ľudí pripojených. A, a ešte počkám 5 sekúnd a spustím ten quiz a štyri otázky. Ide o rýchlosť aj o správnosť odpovede. Takže začíname teraz. 30 minút pre váš prehľad voľnej marketingu. Kvíz. Čiže rýchlosť aj správnosť. Počet minút, kedy sú ľudia vystavení v videoreklame, rastie alebo klesá. klesá, áno, klesá kvôli tomu, že po pozeráme streamy, kde reklama nie je, ako napríklad Netflix, keď máte platený stream, a, takže klesá početným špeciálne pri mladých ľuďoch. Sonia pred lisy a Marekom, poďme na druhú otázku. Puzzle budete zoradovať. Zoradte kanály podľa toho, kde sa minie najviac eur na reklamu globálne. Online video, TV, vyhľadávanie, alebo online display. Takže tak bol jeden taký graf, ktorý som ukazoval a boli tam tie kanály, pre mňa bolo prekvapie, že vyhľadávanie je na čele. E, som asi dlho nepozeral takýto graf, tak snáď ho máme správny, ale teda ostatné pozície nebudem hovoriť. Online video, TV, vyhľadávanie, online display, zoradte, ešte máte 5 sekúnd, dúfam, že to bude mať niekto dobré. No, iba dvaja to mali dobre. Vyhľadávanie TV, online video, online display, tak ten graf vyzeral. Takže väčšina to mala zle a uvidíme ako Sonia. Sonia to asi nemala dobre, ale Marek áno a Ďuro sú prví dvaja. Poďme ďalej. Tretia otázka zo štyroch. Viacej správnych odpovedí. Ktoré z týchto faktorov majú vplyv na pozície videa na YouTube? Počet pozretí, vek videa, počet komentárov, kľúčové slova v titulku a popise. Takže máme viacej správnych odpovedí. Tak nebuďte veľmi skromní. Minimálne dve by ste mali dať, ale maximálne aj štyri pokojne. A ešte máme pár sekúnd. A máme 21 odpovedí. Super. Takže všetky z týchto faktorov majú vplyv na pozície videa na YouTube. Tak, super. No. A posledná otázka. Vo vlastník, prvý Duro M. Sensoneo je najvyšší climber, najviac stupov. A 4 štvrtá otázka zo štyroch. Google rozumie videu, iba keď pridáme titulky a časové známky. Je to pravda, alebo nie je to pravda? Teraz dúfam, že som to správne označil v kahute, lebo to vždy je z toho najväčší stres, keď tú otázku dám teraz, že som to vzhone vytváral. Nie je to pravda, rozumie aj vďaka umelej inteligencii, takže false bola správna odpoveď. A poviem sa pozrieť na troch najlepších, ktorí dostanú od nás starčeky. M je tretie miesto, Gratulujem, M. Duro, gratulujem tiež, druhé miesto a prvé miesto. Vo vlastník, to je super, už som tu to raz toto prezyk videl, nepamätám si, kto to bol. Lisi a Oz už piaty, gratulujem. A ďakujem za to, že ste vydržali až doteraz, čiže iba zo pár z vás muselo skončiť presne 14.30 a teším sa zase niekedy na budúce. V budúci týždeň máme webinár lokálny marketing a okrem toho máme v stredu webinár SEO zraz s veľmi prominentným hosťom Cyrusom Shepardom, čiže na našom facebooku nájdete obidve tieto poznámky, pozvánky, teda nie poznámky. A teším sa, dúfam, že ste ocenili kvalitnejší zvuk, keďže som si počal od môjho kolegu Daniela, ktorý býva v rovnakom dome ako ja, mikrofón. Takže dovidenia, majte sa.